Snažila som sa mu vybrať teda tie pesničky, ktoré sa mu hodia, ale zase to môže aj mne uškodiť, ale tým, že sa tu máme tak radi, tak určite by som mu neprijala niečo zlé, tak preto je ten výber taký, aby som mu neuškodila. Aby sa dal zvládnuť. Sme mu dali prezývku aj s Dominikou, že dali sme mu prezývku. On o tom vie, čo je na tom. Bachu. Dali sme mu prezývku Bachu. To Jarka mu dala. Nie, obidve. Je pravda, že pán Robko z Rožňavy je dobrý spevák. Akože má tam jednu ťažkú skladbu, takže, ale musí sa s tým popasovať. Je na ňom dostatočne vidieť, že vlastne trénuje a že sa snaží. Takže, Robko, držíme ti palce, dobre sa nadýchni a nie, že to vydýchneš inou časťou tela, hej? Časťou. Časťou tela. Sa nesmiej. Pokračuj. A dúfam, že nevypadneš. To má že vypadnúť ja. Čo to má? Ja mám vypadnúť? Počkaj, to akože ja mám vypadnúť? Nie. No tak Robko, stretneme sa vo finále, ja si chcem s tebou dať odvetu, taký boj, počul si ma? Nie. Robko, my dva sa stretneme vo finále. Bojuj, aby sme sa dostali obidvaja. Prestaň. Čo je? Tak potom nemám vás tu vraveť, nie? Nie, so mnou sa stretne. Ja budem s tebou, Robo. Nie, ja! Počúvaj sa. Počúvaj. Mám to dosť, všetko mi preberáš, všetko mi žerieš, všetko... Ja žeriem? Áno. Žerieš?